してて、やっぱね。А он не помнит, что за первого кушает ринки. А лучше мы тебя уже склопим на рукавичетки. Ну, я такой зеленый. Na Slovensku. Hotelierce poprosím, aby sa postavili jedna na seba, aby mohli spraviť peknú fotografiu. Utekajte, čuprite si vy vyšší prední, aby sa ešte využili sme ten priestor pri nohách. Čuprite si dopredu. Senice. Senica. Senica nie, senica. A verím tomu, určite bude pre vás, pre mnohých, ktorí absolvujú svoj sa to, hej? Pomôžem ti? Na to, čau. Servus. Nie, jak to nejako to...